vítam všetkých pri ďalšom update edícii Extended Heroes. Vo svete sa nám už veselo otvárajú boostre tejto edície, tak ako tu pán Mystic Rap, ktorý otvoril 100 týchto boostrov. No a padlo mu z toho 9x Illustration Rare, jeden full artový Pokémon, 2x full artový tréner, jeden Mega Attack Rare a bohužiaľ ani jeden Special Illustration Rare. No a tak si tvorca kontentu z kanála It Was Never the Face Cards počítal túto otváračku s niektorými inými otváračkami svojich priateľov a vyšiel mu z tento rozitanský pull rate, ktorý hovorí, že na jednu Special Illustration Rare kartičku by ste potrebovali otvoriť asi 90 boostrov a na Top Chase kartu Mega Gengara asi 2000. Samozrejme sám tvrdí, že toto číslo štatisticky nemusí byť relevantné a vychádza len z toho, čo on videl, ale i tak to nie je nič pozitívne. No a napriek tomu, že oficiálny predaj ešte ani nezačal, na internete už vypukol ošiel, ako môžete vidieť, a samozrejme začínam tou top kartičkou v tejto edícii, ktorá bude asi najžiadanejšia. No ako môžete vidieť, cena je zavratná a táto cena nie je cena, za ktorú sa tá kartička predáva, ale je to najvyššia ponuka. No a ešte ostávajú 2 dni a 9 hodín, takže Boh vie, kde sa tá cena zastaví. Okrem tejto kartičky som ešte vybral pár iných kartičiek z tejto edície, ktoré sa predávajú a niektoré produkty, aby ste mali prehľad, aký ten ošiel vo svete aktuálne je. No a na úplný záver ešte jedna malá finančná rada, kto by mal záujem. Na Alze sa teraz výhodne predávajú Mega Heroes Mini Team plechovky za 10,90, pričom tam máte 2x booster, jeden Destiny Rivals, jeden Mega Evolution, pričom Destiny Rivals sa predáva za 10, Mega Evolution za 6, takže to je veľmi ľahká matematika, za 10,90 vlastne máte, ušporíte 5 eur cca, takže ak máte záujem, neváhajte. Ak aktuálne, keď pôjdete, tam nebude skladom, nič sa nedeje, raz je, raz nie, raz nie je, je to striedavé, dajte si tam len upozornenie, ak bude skladom a môžete si to zakúpiť. Nie je to žiadna reklama, je to len dobrá rada odo mňa, ak chcete, takisto jak tieto 3 produkty, ktoré sú teda v celkom výhodnej cene, takisto dostupné na Alze. Dobre, to by bolo asi dneska všetko. Ak sa toto videjko páčilo, dajte like alebo odber a najbližšie zase. Čau čau.